Tak Speedy už udrží rovnováhu a natrénoval si osmičky. No Speedy, no, dobre to vyzeralo, už to je celkom fajn. Pokiaľ sa v takomto cviku už budete cítiť, by som povedal sebaisto, kľudne môžete skúsiť aj tzv. Slalom, postaviť si kužele cca 3,5-4 metre od seba, veľmi pomaličky prejsť pomedzi tie kužele, zase využívať prácu so spojkou, využívať techniku pohľadu, pracovať v tom páse, veľmi, veľmi dobré aj pre skúsených motorkárov na také rozjazdenie pred sezónou, super cvik, sám ho robím každý rok. No Speedy, ten slalomček vyzerá už celkom fajn. Vidím, že sa na tej motorke hýbeš, nie si na tom taký stvrdnutý, aký máš toho pocit. No dobre, OK. Čiže keď mám zvládnuté takéto základné cviky, také umelé, akože slalom a rotáciu okolo kužela, rôzne osmičky, tak možno obyčajné detské dopravné ihrisko, malý priestor a trénovať vyslovene, nakloniť motorku, pribrzdiť, zasa trošku rozbehnúť, čiže pracovať so spojkou. V tých pomalých rýchlostiach veľká bacha Speedy na prednú brzdu. Predná brzda, keď ideš úplne pomaly a zabrzdíš to moc, zavre ti to rajdy a tá motorka ti padá, takže v tej pomalej rýchlosti jemnunko, zadnou, pracuj so spojkou, odtláčaj tú motorku, no a hajde trénovať. Tak Speedy, pribrzdi si zadnou, prednú nechaj na pokoji. Výborne. Otlačaj sa, využij tú hmotnosť tela, nemáš tam odstredivú silu, čiže musíš sa vykloniť od tej motorky. Tak, super, to je ono. Pracovať so spojkou, trošku si vrkni plynom, aby tam boli otáčky trošinku, nech ti to neskape. To je ono, výborne. Brzdenie Speedy je jedna z najdôležitejších vecí, ako to zabrzdiť tak, aby si nešiel na držku. V podstate, ja som zastanca toho, aby sa používali obidve brzdy na motorke, tá zadná tam není pre srandu, takže používať ich obidve. Na prednú brzdu Speedy vždy dva prsty, nikdy nie štyrmi, tam není žiadny cit, takže vždy dva prsty. Na tú zadnú veľmi, veľmi s citom. Uvedom si, že ten zadok sa ti odľahčuje, začne sa to blokovať a môže tam byť s tým problém, takže naozaj chce to veľa tréningu. Pri brzdení Speedy, no, chytiť si motorku kolenami, poriadne napnúť ruky, pretože celá tá hmota ti ide na ruky, dávať si bacha aj na rovnováhu, pretože keď sa človek sústredí na to brzdenie, aby nezabudol na to, že tú motorku musí udržať stabilnú. Takže obidve brzdy, chytiť si motorku kolenami a nezabudnúť vyspojkovať, aby ti to celé neskapalo.